Możesz. Tak jeszcze sobie to úplně poprvé. A nie to dwa, nie? Stačí. No, čo mi ešte ukážeš? Tam máš štít, môžeš sa činiť. Aj tričko dole pomaly. Pani to vypadá. Pozor! Dobrý! Ty si sa neučil, človeče. Ešte budeš naučať. Kako? Vivo. Ešte čo nám ukážeš? Padol ti háčik. No, teraz by si si mala pripraviť. Že ti nespadlo na hlavu. Ja neviem, tomu. Počkaj, keď to zdvihneš, tak ten pohák bude mať asi na sebe.